Milí moji drahí, takže už nejaký čas počúvam neustále známych kamarátov, priateľov v tých diskusiách, ktorí stále rozprávajú o tom, aké Slovensko zadúbené, zadumčené, akí sú Slováci zaostalí, aké tu máme zlé školstvo, aký sme tu pozadu. Priatelia, ja si to nemyslím. Slovensko je nádherná krajina, plná inteligentných ľudí a áno, tak ako v iných krajinách, tak aj na Slovensku sa nájdú idioti, nájdú sa hlúpi ľudia. Je to len na vás, aký máte prístup k takýmto ľuďom, aký máte prístup k životu a celkovo životné krédo. Čiže nie, Slovensko nie je malá zadobená krajina plná hlúpych ľudí, je to krajina, v ktorej žijeme, ktorú niektorí z nás milujú a v ktorej sa nachádza veľmi veľa inteligentných a slušných ľudí. Prajem vám krásny deň a dovidenia.